Ahoj, vítam vás pri mojom prvom videu na Minecraft. Moje meno je Train a to je môj prvý let's play na túto hru. Takže mohli by sme sa pustiť do hrania. Takže vytvoríme si nový svet. Tento svet sa bude volať Krané. Bude dobrodružný. Síci necháme normálny. Takže vytvorím nový svet. Takže ja som Minecraft troška pokročil ešte, takže keby ste chceli na nejaké moldy, tak ako videa, tak mi prosím napíšte do komentárov. Tak uvidíme, že aký budeme mať terén, ale ak tu budú lagy, tak sa vám za to večer ospravedlňujem vopred, lebo poriadnu rámce nemám a vyčítal na hlas. No, má troška na kúše, takže počkejte ešte, tak, to je dobré. Máme... Je to trošku lepšie, ale ako to bude lepšie aj tak. Tak, nazberáme nejaké drevo. Takže... No, zatiaľ si už budeme rozprávať sa. No, v dnešnom dieli mám na pláne sa zoznámiť troška s vami. A potom si nájsť nejaký dom si keď tak postavíme. Tak... No, či by vám chcem povedať, že ja, ako mám svoje veci, tak ja nikdy ich aj prvej miniem. Tak, keby ste mi písali, že prečo nepoužijem ten kamenný krompač, lebo ja som taký úsporný, ja nerad používam hneď nové veci, iba kebyže na ne železo a také, vtedy ako tak použijem. No, to nám to stačí. Ideme sa to pozerať. Pardon, trošku sa mi to kúše. No, máme tu toto bačurinu. Potom save vám dám do odkazu videa, ak sa mi podarí zistiť, že ak je kde ho asi tak uložím. Tak, ak nebude v popisku videa, tak mi to prosím vás napíšte do komentárov. Boli som ho, keď tak vám dám. No, zatiaľ to vyzerá beznádejne bez ako s tým príbytkom, tak, pardon. Takže viete čo, ja zatiaľ vás stopnem a idem tu zatiaľ niečo nájsť, takže uvidíme sa za chvíľočku, takže zatiaľ čaute. No, ja som späť, to som si našiel také menšie miesto, ako vidíte, budeme bývať v skale. Je to... Nesleduješ. Darano si vezmeme. Som pracovný stôl. Smeruj paličky. Takto. A máme drevený krompáč. Si robíme takto skale dom. Potom mi povedzte, že čo by som to mal robiť, lebo čo to let's play budem tak, skôr tak možno dám divákom, ktorí mi budú sledovať. Mi hovorte proste, čo by som to mal povylepšovať, také. Ja by som bol strašne rád. Lebo ja by som bol strašne vytešený proste. A, dáme ľahké. Tak. Vyberme kameň. No, dobre.
Potom mi povedzte, tak čo by som robil v dieli, čo by som mal urobiť, čo by som to mal proste vylepšiť, kde by som rád. Keď tak by som vám mohol odporučiť iného človeka, no, je to moja história. Pozrite si na jeho kanál, že Klaverové LP, teraz bude vydávať nové video. Tak pozrite, je to dobrý let's player, je to aj môj spolužiak, ktorý ma na toto aj naviedol. Takže, aj sa vám to oplatí pozrieť. Tak, zase sem dáme. No, máme to. Potom ak by ste sa pýtali, cez čo natáčam, tak to je cez Fraps. Keď tak by som vám mohol robiť taký diel, kde vám proste vysvetlím, ako sa to má robiť. Tak, poďte, pozriem sa, že ako ho natáčame. Takže za chvíľu sa tak idem seba pozrieť, tak čas. No, ja som späť, čo sa pozeral, natáčame iba 5 minút. Keď také nechcem. Chcem vybrať podlahu. Nemohli. No, zatiaľ tu budeme mať taký menší dom. Ale za kamerou si trošku tak vylepším, ako sem dám, ak sme tak okna. To blízko je púšť. Si pojím robiť okna. Tak, no, robíme si tu dvere. Zoberieme si kravbedny. Tak. No. Môžem si dať ten. Dnes tu aj nejaké svetlo. Ja nemám, ale teraz drevo som si spomenul, tak ja pôjdem rýchlo sa nekažím drevo. Zombie. Ideme si urobiť meč. Také nemilé prekvapenie, keď idete iba von a zrazu tam idete pristrelné zombika. Musíme pre nejaké drevo. Ale v budúcom dieli si ja upravím podlahu. Bo ja to dám také drevo z tejto brezy. Zabijeme ho. Máme XPčka. Brezové drevo. Ako môžem povedať, tak brezové drevo to je také mekučké. To sa veľmi ľahko bere aj. Čiže bude mekučka. Daj som do domu poschovať. Bojím zombíkom. Ale zombíkov sa nebojím. Som tejto strany. Viete, určite. Môžeme dať rezu. Máme šťastka. No, máme skôr odsviečené. No tak. Vlnu nemáme. Tak tu letel začína. Máme kopce. Potom, no, sem dáme potom drevo. Si to tu ešte osvetlíme. Mohol by ešte koniec. Neviem. No, dneska to video ešte určite vyjde. Ak by ste videli, čo je, tak dneska je
Dneska je... Čo je? No, dneska je útorok. Takže dneska ešte video vyjde určite. Ale nie, nebude, tak sa postavujem. Máme toto taký ešte vám chcem povedať, že zatiaľ keď som hľadal dom, tak ja som zbieral aj drevo, že ak som mal viac. No, všetko... No. Polávku teda máme. Tu dáme takto vyšší strop. Nemilo. Nebol by som rád, keby mi tu padne nejaký zombík. V budúcom dieli pôjdeme vyhľadať nejakú jaskyňu. Lebo ja mám jaskyne veľmi rád, tam by som sa rád ubytoval. Tu mám na začiatok, tak stačí tento takýto menší príbytok. Dobre, tak. Dobre, tak máme tu urobené spacnejšie. Tak, ešte sa mi to púša, tak sa odpravujem. Tak. Dobre, ja sa pozriem, že koľko natáčame a som 5. No, pozriem som sa, koľko natáčame, tak mohli by sme aj končili neprekočené línii YouTube. To je 15 minút. Natáčame 12, ale ja už mám čo robiť. Takže mi píšte do komentárov, čo som mal tu vylepšiť. Dávam aj save, dávam aj do popisku môj Skype. A bol by som rád, ak by ste mi dávali tak aj opery, ale to až keď sa možno za vhodné, že to bude kvalita také. No, tak dneska sme si našli taký dom, sme si robili 5 krásny, no, dom sme si našli a získali sme aj nejaké suroviny, takže jak sa mi rozlučím tak. No, do budúcej si tu nainstalujem taký jeden mód. To je Optifine mód a Raise Minimap. Ak neviete, tak Optifine mód to približuje, teraz neviem akým tlačidlom, ako že sa približujete k tým veciam, že vidíte kamerou bližšie. A Raise Minimap to je minimapka, ktorou vidíte mapu. No, teraz tak všetko, čo by som vám chcel ešte nakoniec povedať. Takže sa vidíme pri ďalšom dieli, tak čaute na budúce. Ahoj.